Alexa, good day. OK. Aj takto to môže vyzerať, keď si ITčkár postaví hobití domček. Hneď pod lesom. Ale dnes sa nebudeme rozprávať len o tomto domčeku, ale aj o krásnej starej drevenici, ktorá stojí hneď opodiaľ a tiež patrí jemu. Alexa, good night. OK. Vítajte na chalupe. V Lazoch pod Makytou našiel Peter v chalupe po otcovi pokoj a miesto pre vlastnú realizáciu. Čo tento drevený krb? Trošku sa bojím, keď vidím, že je to drevené. Videl som ho v obchode, tak som taký nejaký postavil. Podľa predlohy. Len podľa obrázku. A podľa toho, čo si videl, si postavil krb. No občas som sa tam bol pozrieť, že ako to vyzerá. No. Tam som to nafotil a nejako takto to vzniklo. Poďme teraz na slovensko-moravské pomedzie, aby sme vám predstavili, ako zaujímavo a šikovne dokáže chalupárčiť úspešný ITčkár. Dnešná súťažná chalupa bude unikátnym spojením tradičného chalupárčenia s tým novodobým. A mňa už dolu čaká Peter, za ktorého hovorí hlavne jeho práca. Takže tie slová budem z neho tak trošku páčiť, ale uvidíte, stojí to za to. Je nám to jasné už pri prvom pohľade na toto miesto, ktoré miluje. Ostatné už povie sám. Ahoj, Peťo. Ahoj. Hneď mám pre teba na úvod takú záľudnú otázku. Kedy si sa stal chalupárom? 12-13 rokov, keď som mal. Keď si bol taký mladý, 12-13 rokov, ako to začalo, ako sa to prejavovalo? No to som sa chodil s otcom a furt sme to, čo si robili. Teda som bol väčšinou vzdialený niekde v lese. Hľadal som hríby, ktoré som nikdy nenašiel. A občas som tu niečo pomohol. To znamená, že túto drevenicu kúpil kedysi tvoj otec. Ako je to dávno? Asi v 90. roku. A ty si bol ten malý chlapec? Ktorý sadil tie stromy. Ty si ich sadil, tieto stromy. A okrem toho ho sem ťahali aj zážitky, ktoré nemali všetci jeho rovesníci. Že ako 14-ročný som mohol šoférovať auto, lebo policajti vtedy neboli, povedzme. Takže na to som sa tešil najviac. Ako vyzerala tá chalupa? Ako si na ňu spomínaš, keď si bol malý? No to bola úplná zrúcanina, lebo tu 12 rokov nikto nebol. Takže to bolo celé znité a bolo to treba všetko na novo vyrobiť. A otec to opravil sám? Áno. A už vtedy si mu pomáhal, či iba si pozeral? To som asi iba pozeral. Je tu toho toľko, čo vám chceme ukázať. Uvidíte, stojí to za to. Z pôvodnej neobývanej chalupy časom najprv Petrov otec a potom aj on sám vykresali skvostné útočisko pred zhonom a stresom. Ako to tu vyzeralo vo vnútri, keď hovoríš, že to bola ruina? Vtedy, keď si bol malý. Ako 12 rokov neobývaná chalupa, keď cez strechu tieklo. Predtým tu bola nejaká pec modrá. Tu, na tomto mieste? Nie, tu v kuchyni. To zvalil chlapík, keď prepadol z hora dole, takže tá sa už zachrániť nedala. No a potom to tvoj otec vlastne zrekonštruoval, ale zachoval dispozíciu domu však? Áno, a potom som to nejakým spôsobom zmenil. To znamená, že som vyrezal túto priečku. A posunul si vlastne tú stenu, zväčšil si to. Pristavil, pridral ďalšiu stenu a tak nejako. Vidím, že tu máš krásne, ručne robené hlinené omietky. To si robil sám? Snažil som sa, no. To bola zbytočná otázka vlastne. Lebo je tu vôbec niečo, čo si nerobil sám? Tú poličku. Tuto? To robil otec. To robil otec. Ale to je pôvodná, ktorá tu bola aj predtým. A čo tento drevený krb? Trošku sa bojím, keď vidím, že je to drevené. Videl som ho v obchode, tak som taký nejaký postavil. Podľa predlohy. Len podľa obrázku. A podľa toho, čo si videl, si postavil krb. No občas som sa tam bol pozrieť, že ako to vyzerá. No. Tam som to nafotil a nejako takto to vzniklo. Neuveriteľné. No dobré, ale tak toto ti robil asi krbár, nie? V ložku ti vsádzal krbár, či? Som si všetko sám. Neviem, či tu nájdem niečo, čo si nerobil sám, ale chcela by som. Poďme ďalej. V tomto úspech Katka nemala.
Peter pokračuje intenzívne v otcových šľapajách a krásne si chalúbku i jej okolie naďalej zveľaďuje. Budeme musieť zmeniť taktiku. Možno bude trošku zhovorčivejší pri futbale. Čo poviem, že gól? Ale čo chceš? Som ja dal? No. 1-0 pre mňa, ideme ďalej. A keď ti dám ďalší gól, tak mi musíš prezradiť, čo tu najradšej robíš. To musíme ešte chvíľu vydržať. Skoro. Už. To bol vlastný, ale... Čo tu robíš najradšej? Spím. Spíš? Áno. Tu sa veľmi dobre spí. Dlho spíš? Dlho. Ale chodím neskoro spať. Neskoré zaspávanie spôsobuje množstvo práce, ktoré si sám pre seba vymyslel. A pozitívnym následkom je aj množstvo miest, kde môže na svojej chalupe a v jej bezprostrednom okolí skloniť hlavu. Tak napríklad aj v tomto originálnom Hobbiťom dome. Peter, najviac ma zaujíma, ako je možné, že človek, ktorý vyštudoval IT, dokáže postaviť sám bez pomoci takýto dom, ktorý je podľa mňa ešte zložitejší ako klasický dom, ako klasická stavba, pretože je do kruhu, celý je z hliny a táto strecha, to je absolútne nepochopiteľné pre mňa. No som sa nudil a mi to prišlo ako najlepšie riešenie, že ako to má vyzerať. Pôvodne to malo byť ďaleko menšie, len to trošku narastlo. No dobré, ale ty si od začiatku vedel, že mal si voľný pozemok a od začiatku si vedel, že chceš takýto dom, lebo máš vedľa drevenicu. Niekde som to videl na internete, no. Volá sa to, že earthbag, taká stavba. To znamená, že to je vrecia zo zemiakov naplnené hlinou. To funguje ako tehly. No a prišlo mi to, že to je jednoduché, akurát to tak moc nebolo. To malo byť za rok hotové a trvalo to 4. 4 roky. A čím si začal? Musel si mať nejaký plán, musel si z niečoho vychádzať. Mám 3D model počítačí, ako to tu bude vyzerať aj s plynou, s perinou a so všetkým. Aj tyčkár. Ale čo ma najviac zaujíma, je tá strecha. To je pre mňa nepochopiteľné, ako ste tam mohli klásť tú gulatinu a že to nespadlo. No najprv som asi 3 mesiace študoval na internete, že ako sa to robí. Potom mi kamarát poslal nejaký program, ktorý mi to na základe priemerov vypočítal, že asi ako to bude, aký bude sklon. No a potom sme začali a bolo to asi najjednoduchšie na celej stavbe, celá strecha. Fakt? No ale vedľa máš krásnu drevenicu. Na čo si potrebovala takýto domček? Čo to malo byť taká nejaká tvoja trucovňa, alebo čo? Tam sa nezmestí toľko postelí, tak som potreboval vybudovať ešte niečo nové. No a k tomuto sa teraz dostaneme. Milí priatelia, toto je celé vyhrievané, to je pre mňa. Tak nám ukáž, ako to funguje. No, zapáliš v peci. No ja nie, ty. A pec je v zemi. V podlahe. Volá sa to, že raketová pec. V zemi jednoducho zakúrite a dvomyselný systém raketovej pece rozvedie teplo do celej obrovskej postele. Dvierka priamo na nej sú len na čistenie dymovodu. A prečo si zvolil tento typ vykurovania? Lebo je tu stála zima, tak som sem dal 3 pece. Aké 3 pece? Ja vidím 2. Jedna raketová, jedna na pizzu. Aha. A jedna taká na varenie. Kachle na varenie, no. Takže raketová pec má nejakých pár vylepšení, pretože okolo toho súda je natočená medená hadica, ktorá vyhrieva túto stenu ponad postelou. Ako podlahové kúrenie? Ako podlahové kúrenie. Kúrite do postele a von uniká len chladný vzduch. To znamená, že všetko teplo sa využije ako keby tu. A teraz mi povedz, ako často si v drevenici a ako často si tu? Podľa toho, kde treba čo urobiť a podľa toho, aké je vonku počasie. Takže podľa práce oddychuješ niekedy? Prácou. Vždy si bol takýto zručný a vždy si vedel, že proste vieš postaviť dom? To sa na teba nejako nalepí, takže... A čo je úplne zaujímavé, k tomu sa teraz dostaneme, náš Peter nemá len 2 danosti,
akože je ITčkár a ešte aj vynikajúci konštruktér, staviteľ, kutil, ale on je vlastne aj veterinár. A to naozaj študovaný. Preto súčasťou jeho úniku z rýchleho sveta v meste sú na jeho chalupe aj zvieratá všakovakého druhu. Kedy nastal u teba ten zlom, že si povedal, že sa chceš vlastne sem vrátiť a chceš žiť taký ten jednoduchší spôsob života bližšie k prírode? Asi to je lepšie, ako si za počítačom 8 hodín, alebo 12, alebo koľko. Je lepšie tu v prírode. Možno niekto by povedal, že nie, ale pre teba je to niečo iné. Pre teba je to ten návrat asi k tomu detstvu. Ten, čo to nezažil, tak to nevie. A čo tvoje ovce na to? Ovce sú tu len ako kosačky. Mal som aj kozy, ale tie robia veľký bordel. Mal som aj prasa, to tu vydržalo asi 4 hodiny a ušlo. Ušlo do lesa? A už si ho nenašiel? Potom sa večer vrátilo a tak to robilo asi 3 dní a potom sa už stratilo úplne a už neprišlo vôbec. Chúďatko. No toto je dokonalé spojenie s prírodou. To najdokonalejšie však Peter našiel vo včelách. A nebol by to on, keby kvôli tomu niečo sofistikované neskonštruoval, aby s nimi mohol byť v užšom kontakte. Tak poď sa pozrieť na naše včely. Prečo tu máš dvojo dverí? Lebo som dvoje našiel na smetisku. Preto si urobil dvojo? Áno, aby tie včely mohli lietať tam a naspäť, aby som ich nejako nebrzdil. To je krásne. Dokonca ich môže aj takto detailne zvnútra apy domčeku pozorovať. Ty hovoríš, že rád spíš. Aj tu niekedy spíš? Cez noc som tu ešte nespal a teraz už je zima na to, aby som tu spal, takže musím počkať na budúcu sezónu. Takže on je taký čerstvý, ten domček. Povedzme, no. Ako dlho si ostával? Rok. Prečo včely? Lebo to robím od 12 rokov, takže preto včely. A to si mi nepovedal. Ale si sa nepýtala. Som sa ťa pýtala, čo si robil na chalupe, keď si sem chodieval s otcom? Bola tu nejaká kosačka. Otec ju vymenil za to, že som dostal včely aj s učiteľom a ten ma učil včelári v tých starých úloh. A tie boli akože staré a také rámiky nikto nemá, takže som to potreboval zmeniť, tak som postavil takýto happy house. Takto činorodého človeka sme už dávno nestretli, ale klobúk dole pred tým, čo dokázal. Motorové píly nám už naznačujú, že Peťo už nemusí ďalej rozprávať. My ti tu, Peťko, necháme takúto nálepku, aby si mal na nás pamiatku. Dúfajme, že to bude dobrá pamiatka. Ďakujem a ja som ti za to vystruhal niečo na chalupe. Ďakujem, to je krásne. Tak ja ti želám, aby si aj naďalej vedel tak užívať tie domčeky, ktoré máš. Aby si mal stále taký entuziazmus a tak ťa to veľmi bavilo, pretože naozaj to chalupárčenie je o tej aktivite. A ty jej máš veľa v sebe a máš hlavne chuť stále niečo tvoriť a to tvorenie je úžasné. Ďakujeme ti, že si nás pozval. Nech sa páči. Nemôžem ani povedať, že keď sa vám páčila táto chalupa, pretože sú tu 3. Takže keď sa vám páčila táto krásna drevenica, hobiti domček a api domček, tak môžete hlasovať na našej stránke na chalupe.com. Do toho. Jesenná séria súťaže o najchalupu tak má 10. pokračovanie s Lazou pod Makitou. Každý týždeň k nemu pribudne ďalšie a o poradí rozhodnete vy, diváci.